Takže čus všetci, moje meno je Ševa a vítajte pri úplne novej sérii na hru Spore. Takže o čo v tejto hre ide, vlastne môžeme si vytvoriť svoju vlastnú príšerku a zo začiatku budeme začínať vo vode a vlastne všetko sa vlastne dosmieme behom hry. Takže môžeme sa pustiť do hry. No, hrať, že more. Aha. Jasne, som zabudol. Takže vyberieme si planétu. Ale teraz jakú, že? Jakú peknú, zaujímavú by sme si mohli vyberať. Tuto už máme svojho Leonidasa. Tu už to som skúšal hrať. Ale táto je celkom pekná, alebo aj, no túto si dáme. Takže v jakej fázi si máme vybrať, takže my pôjdeme od začiatku a budeme mesožravec samozrejme. To neviem, to necháme tak a ideme vpred a dáme si normálnu ťažnosť a meno, aké by sme vybrali meno? Sorry, ja som trochu nachcipaný. Takže aké by sme vybrali meno? Divos, Ivarš, Jirena, Jochitoje, Adhalie, Simunnos, Sudorke, Tibela, Boža, Julium, pekné mená. Abdelis, Solín, Ulpark, Chleb, Stenka, Tito bolo dobre, to si necháme. Alebo toto, Milux. Tam to trošku hučí, tak to mi to trošku fajnovo zahučalo. A ja som nechťal preskočil ukážku, ale to nevadí. Vlastne spadol meteorit iba na zem, to bola celá ukážka. Aha, ok, vieme všetko. A tu už je náš malý čurák. A ja si tuto trošku znížim hlasitosť. Ale proste nie audio. A všeobecne si to dám vôbec takto, lebo hrôza. Ako ide to zatiaľ plynulé, ale keď tam už budú tí väčší čuriňovia, no poď chyť to, no fajno. Takže my tu musíme žrať tieto mäsa, aby sme sa vlastne vyvíjali a dostali už nejaké mozky. A vidíte, teraz sme väčší a toto sú vlastne ten, čo som zežral, takže sme sa zväčšili celkom dosť, ale sme zatiaľ iba na začiatku. No, poď sem. Ups, a ide po mne tento veľký. A nie, dobre, ide po mne. No, bohužiaľ, čo? Smola, že? Aha, čo povedz nás? Poď sem, racho. Čo sa ma bojíš? To zničím. A fajnovo, zedli sme ho. Neviem, asi musím povedať, že táto časť celej hry ma baví najviac. Aha, takže to je ukážka. Tak získali sme bodec, aj keď sme nezjeli tú rybu nie, ale to nevadí. A sme hnusný škaredý zelený, to sa mi nepáči. To sa mi nepáči vôbec. A tuto dole, jak mám myšku, tu som teraz, a teraz tu. Vlastne tam máme bunečné, ako keby, neviem už jak sa to volá. Ale proste DNA by sa dalo povedať a teraz sa ideme rozmnožovať a na to nám slúži tá DNA. Vlastne za tú DNA si môžeme kupovať vybavenie alebo rôzne časti tela na nášho mimozemšťana, či čo je to. Takže tu môžeme si vybrať farbu a mne sa brutálne páči. Boli taký fajnový, ale to myslím, že bolo až dáme si nejakého takéhoto fialového. To je sexy. Takýto nevyzerá špatne. Takýto bisťu. A čierny. Bisťu, dáme si čierneho. No vlastne je to taký hnedý. Takže tu máme náš odčásek. A ten môžeme predať, ale tu si môžeme vlastne takto si pekne vytvárať. Aha, kúknite na ňo. Očka mu dám takto sem.
A to tomu vlastne tú hlavičku mu takto zväčšíme. Aha, očka dáme sem, fajno. Ocasek mu zväčšíme. A toto zúžime, no. No, celkom pohodne. A bod, takže bodec by som si dal dozadu, keďže nás niekto naháňa. Ale to by sme museli najprv, takže dal by som si to takto na bok. No, na bok tela by som si to dal tak. No, môžeme dať tomu. Dáme uložiť. Čo však? Úzmurek, no. Takže. No. Tu sa nám vyliahne. A celkom pekný som, no. Musím uznať. Uznáte, že som pekný. Nie, že ma... A teraz si jazdí. Teraz si to posral, kamarát. Poď ku mne. Nemá veľa týchto, vidíte, tieto tu. Takže sú rýchli. Ale keď ja nájdem toho čuriňa, čo má takú tú trysku, tak to ešte len začne byť sranda. Lebo to budeme rýchli jak šviňa. Tak, dobre. A teraz aha, aký sme veľký, vidíte to? A ja sem práve túto trysku. Takže idem do ňoho. Si moc trúfam. O tu klofem, aj keď nič nerobím. Rovno do papulemu idem, prečo nie? Aha, jasné. A fajnovo, odrovnali sme ho. A fajnovo máme trysku. A tento asi pod nás pôjde, čo? No samozrejme. Nie po nás. Čurí. Opa. Fajnovo, fajnovo. Poď ku mne. Motherfucker, nie. Rýchlo, chce sa aj rozmnožiť, Kde si láska? Kde? Odkiaľ na mňa voláš, že si tu? Skoro moju lásku zežral ten veľký čurák. Tak, a máme trysku. Takže toto predáme. Jako príliš drahé 25 mimo 20. Budem si musieť dať pretože moje ostrie budem vyzerať jak šulín. Toto si zmenšíme a dáme si to takto. Budeme mať dvojité. Takéto. Ešte menšie, dobre. Keď si našetríme, tak si dám na znova tie pichliače. A potom ešte musím nájsť takú, čo má také ako keby plutvy. Možno sú to aj plutvy. A jedno húbka kde sípať. Poď. Je to brutálne rýchle, toto musíte uznať. A ešte to keď ich máte, ja neviem, 4 alebo 3. To už je iný brutál. A ešte musím povedať, že nezáleží na tom, že keď dáte dve, funguje to ako jedna, len to vyzerá ako že sú dve. To rýchlo budete mať furt ako keby ste mali jednu. No, spapaj ho. No. Ham. Aha. Meso. Vyzerá jak mozky, musíte uznať. Vyzerá to jak mozičku. Sme už poriadne veľký. Tak, zjedz ho. Z tohto nedostaneme nič. Keď ho zjeme. A pamätáte si toto? To sú tí veľkí šurovia, čo boli. Hej, ono to po mne ide. Dúfam, že nezomreme. No, dúfam. To je nejaké okaté monštrum. Kde to odišlo? Ojo, bysťu. Kde to? Toto sú riadne veľké rybičky už. A zabil som to. Aj som sa už nedostal. No sa by jedný. No sa by malý. Poď, ja tak teba zjem. Poď sem. Nie, sem poď. Hej, nechaj ma. Kde je ten zelený? Čo si myslíš o sebe, že si pán? Keď si taký rýchly?
No, si skončil. Hej, Bisťu, aha, koľko žrádlo? Hej, je to... Ti dám, no aspoň máme ďalší žrádlo. Áno, roky, a toto chcem zabiť, toto. Jos, máme toto. Hej, ja si to chcem zobrať. Hej, že oni nás zabili, nie. Jaj, Bisťu. Aha, tam je náš. Jaj, to je pekný veľká rybička, rýchlo, prepláca z toho. Si robíš kozy. Kúknite, koľko som mal toho. No, tak nevadí, no. Trošku tu zdechyňame, musím uznať. A keď som to bežne nestávala, proste... Bože, nechod tam, hej, veľké, nechod, ne. Kam ideš? Hej, však oni nemajú vôbec nič na rýchlosti, ako máte, akí sú rýchli. No, konečne. Majme sa, majme sa. Majme sa, majme sa. Čo robíš? Mám ťa zjesť? Nie, aj toto chcem zabiť. No, pekne, tak zabilo to ono mňa, no. To mi nevadí, no, ale chcem to zabiť, lebo chcem dostať tú jedovú žľavu. Poď sem. Poď sem. Nie, nech neplavaj sa tým. Hej, my sme sa zabili navzájom. Si nerob zo mňa srandu. No tak toto pekne zdechyňame, no. A máme 19 bodov, takže... No, ty by si sa so mnou nechcela spáriť, no nevadí. Ale to je proste, že vždycky sme samičkách a vidíte, sa spárime, my sme tuto tento. A kúknite, my nakladieme vajíčko. No. No, takže ideme si upraviť nášho šulina. No, máme toto nové, ale... To si pacíme sem. Dáme si to väčšie, nie očka zmenšíme. Ideme jednooky. A budeme jednooky, sme pekní, no. Tak dáme si rúžového. No, to som vlastne pobarviť. Dáme si šedého a pruškatého. Ale nie zlý, no. Jak korálovec vyzerá. Takže jak si túto vlastne epizódu ukončíme, vlastne vyrastieme a pôjdeme si dať nohy a urobíme si toho nášho. Počkaj, nie, teba nechcem zbiť, neboj sa, neboj sa. Ježi, nie. Spôsobom vás idú kamoše, no. Počkaj, nie, nechod za ním. Musíme sa na neho prichystať. OK. Ježiš, ono ma to zabilo? Toto mi vysvetlite, ak ma hento môže zabiť. Ježiš, toto je fail, toto je... Vlastne keď ste bylinožravec, tak žerete z tohto. Z týchto zelených šľovín. No, zabij to, aha. Už to z posledných síl to kašle pre Boha a ja to neviem zabiť. Ježiš, bože, ja som taký krivý ľudia, toto není možné. Aha, tu, no aha, idem rovno na to hlavu. Jak je to možné? Aha, no. To si robíte kozy. Ja to dávam. Ja normálne, ja už kašlem, ja už to nejdem hrať. Ja idem na prvý raz, až potom to zoženem. Lebo fakt to chcem. Lebo to nám potom... To bude dosť dôležité na suši. Takže asi preto. Aha. Takže, jak vidíte, na normálnej obťažnosti si tam so mnou hrajú jak s pingpongáčom, musím uznať. A zabij to. Hej, prečo si sa do toho nezakusil? Čo si chorý? Čo si jak? Pre Boha. Takže vidíte logiku z foru, idem na to, idem to kusnúť a on si zakašle. Takže sa do toho nezakusím. A ja sa idem dožrať. Ježiš. Bože môj, dobre, ja už kašľam, ja už nejdem na nich vôbec. Nejdem na nich, už idem preč.
No čo? Hej, však čo má zabíjať? Teba idem. Aha, teraz si na mňa zasadlo hento. Aha, maso. Zjedz to. No to je pekné, ale ja chcem túto svinku. No teraz mi z nej nepadne nič, no to je pekné. To je pekné, no. No to máš, to nič. Nespúva, aha. Hej, čo nás picháš? Chceme. Hej, to čo je? To je nejaké turbo. To čo bolo? Kde to je? No toto sú už také nohúbky. A toto chcem, tohto ostane a čas jesť. Hej, čo robíš? Hej, čo si žmore? Aha, takže som sa na neho napichol. Když to bude tak smrti toľko na konci tohto dielu, že mne z toho poser. Nechcem byť blinožravec, lebo neviem, lepšie je blinožravec. Môžem sa nakoniec ostatných ryb, ktorí nás... No, áno. Taký neviem, na čom to bude... Nie, nechod za tým. Aha, ja som ťa videl, jak tu letíš, ja som to videl. Hej, čo robíš? A z tohto mi niečo padne? Hej, akože to čo? No takže ospravedlňujem sa za toto, lebo... Čo za film? Hej, čo je to? Fajn. A máme ten jed, jo? Máme jed. Ale ten sme už myslím, že získali. No, máme 13 tých buniek. A my musíme furt skapinať, jak najväčší páni. Zec to. No, sme, že to... Ty ma nechaj. S tebou sa nebudem kamarátiť. Ale s tebou sa budem hápať ku mne, ja som to kamoš. Čo si chcel? Aha, no. Ups. No, takže na toto si trúfnem akurát tak zozadu. Nie z boku. A zozadu. Nie, nezabite ma. Vravím, nezabite ma, ale ja sa musím na nich napiť. Áno, presne toto som vám chcel ukázať, čo ste ich tam mohli vidieť. Tých musím zabiť, Týchto elektrických, týchto musím zabiť. Jo, ber to. Mám to. Dobre, nech pôjdem preč. Poď sa spáliť, kde si? Kde si skapať? Nežer, poď ku mne. No, takže ideme si znova vylepšiť nášho. A vlastne ešte na čo sú tie plotvy, čo som si dával. Tie sú na obratnosť, lebo keď máte tie trysky, tak ste vám zrýchli. Keby som si dal tú elektriku, ale... No jedine jed, ale... Toto dám preč a máme 32. Toto stojí 25. Aha. Jedno nechcem, ja chcem to elektrické. No, to si zväčšíme, takto. Aha. Máme taká palica, toto si to zväčšíme. Očka si dáme 2. A dáme si modré. Aha, jasné. Áno, toto bude husté. No, vidíš to, že to ide. Alebo toto, no. OK. Sice neviem, ako budem vyzerať, no nevadí. To vôbec nevadí, lebo máme elektrickú švinu, takže keď za nami... Toto vždycky mi to pomohlo. Keď za nami poplaví nejaký šlina, zes má. No čo? Ups. Na týchto šlinov to ale neplatí. Aha, to čo je? Poď, my sme dva elektróny, ale nech to majú väčšie. Niekoho som skopal. Čo si myslíš o sebe, že keď máš elektrický chobot, že si najväčší pán, áno? Ty si to o sebe myslíš? Si istý? No, poďme. Opla. Tak zatiaľ sa to nejak neseká, to som rád.
Mne proste ako hra mi beží v pohode, ako ale proste keď ich sa tam naštve na jednu kopu proste minutých príšerok, tak totálne procesor dead. Mŕtvý procesor. Procesor mi odpadne jak... No a teraz ten zjesť tohto mudrca. Hej, to čo ma dalo? Čo zdrháš? Ma ťa zbi? Sme moc pomalý, zjem ťa. Čo si chceli? A fajn, mu dali elektrický šok. Opa. Hej, on mi to zžral, že kým sa... Aha, teraz skapujeme. Skapal som. Dobre, máme 12 bodíkov. Za to sa asi nejak extra nerozmnožíme. A maso. Hej, ty si môj kamarát, ty mi to nezaberieš, že? Ja som hlavný cigán. A to sú už veľkí elektróni. Ale ja som ho dal pohode. Oni sú dosť slabí, keď im, lebo nevždy ide tá elektrika, niekedy to vypadne na pár sekúnd. Keď sa použije. Ja chcem toto zjesť. Zjedz to. Žiadno to nezjedlo. Svoje žrať nemôžeme, teraz sme tu traja naši na jednej kope. Ups, ide k nám veľký čuriňo. Ne. Ja chcem byť hen taký veľký, prečo sa toto nedá? To zamyslíš, že taký budeme možno? Hej, tak to poď. No, a teraz poď preto. O, šikovný. Ne. Žemka. Tak, sorry za stream, musel som si odskočiť, ale som to pauzol, takže nič sa ti neudialo. No, pánu elektrika, ide dole. Asi vás to čo nemôže nažrať? No ešte, že som sa bál, že sa s teba nenapapám. A fajn, už máme 19. Hej, to čo je? Aha, ja som to bol vajcu nejakého čurika. Nie. Hej, tu je nejaká reďkovka. Tak, som mi spapal reďkovečku, ty si čo myslíš o sebe? Na mňa tak neplatí, bracho. No, sme dosť veľký, ale nie ešte na tohto pána. Aj keď som mu teraz dal dobrú šlupku. Hej, čo si to dovoluje? A tohto teraz dáme. Si robí srandu. Tak málo života mám, ale nevadím. Dobre nám poradili, že sa mám ísť rozložiť. Ješi, devačka. Nežer, cica, nežer. No, poď ku mne. Fajno. To elektrické fakt pomáha, ešte keď si tam natiahneme 4 také. To fakt máte okolo seba taký elektrický kruh, takže každý, kto na vás pôjde, je mŕtvý. A prečo nie je elektrika? No tak budem pomalý, nevadí. Ale za to si to dám aj tuto. A si to fajnovo zväčšíme. Aj tu si to zväčším, takto si to dám. A dám si to takto. Takto, nie, ja som to nechcel predať, čo som urobil. Tak, to bude takto. A takto, no, fajnovo. Prefarbíme si ho na pleťovú farbičku, ne, dáme, bude červený splí. Aha, ten vyzeral fajnovo, hlavne tie jeho oči, ak ste si to všimli. No aha, teda máme okolo seba taký fajnový. Ale vidíte, že hej, ako to som troška nevychytal. Teraz sorry, som si zhodil mikrofónek. Ale kľudnite sa, aký som pomalý. A už to nejde. No, aspoň máme obranu. A vidíte, že fakt tá rýchlosť sa tu asi dosť neplatí. Takže idem hneď rozmnožiť. Kde si devačka, poď ku mne. Teraz do pola... Aha, vidíte sa, aký sú pomalý. Vidíte to? Vidíte to? Jak ani nedoplávam.
Ešte som to urobil za chvíľu. Však ja ho ešte dám, nie? Aha, ja som ho zabil. Vidíte, ale teraz rýchlo desí devačka. Poď. Poď. Poď, už ťa vidím. Takže tu sme urobili trošku chybičku, no, že sme to tak fajnovo pokašľali. Takže rýchlo si dáme tieto trubičky. Očka si dáme ešte. Takéto. Nebežka takto. Takže si dáme očka, takto. A dáme si ich ešte. Tak, dobre. Toto necháme akurát, že si dáme takýto vzor. A červený. Môže byť. Takže to bude trošku dlhšie videjko, asi tak predpokladám polhodinkové. Tak. Nie sme síce rýchli, ale teda aspoň máme nejakú tú obranu. Aspoň si pošetrím, keď budem mať 10 a pridám si tam niečo lepšie, lebo toto je fakt pomalé. No. Aj tohto čurenia nedobehnem. Viem ťa. Máte kusnúť? To sem. Si myslíš, že si pán? No, aspoň som nejaký veľký. Som veľký chlapec. No, povedzem ťa. Takže už máme koľko DNAčok? 10, takže poď sa rozmnožiť. Rýchlo, poď. Ešte týchto jednou ubijem. No, takže rozmnožujeme sa. A musím si tam fakt rýchlosť pridať, lebo ale za to musíte uznať, že máme dobrú obranu, že sme tam skolili toho veľkého šuja. Tak toto je stojí. Máme tu 3 sečku, čo nie je na zahodenie. A budeme taký veľký mutant, taký macek. Budeme macejko. Tak. Môžeme byť pre zmenu oranžový. A budeme mať pre zmenu takýto. Nie, fuj. Takýto budeme. Budeme takýto, no. No, takže ešte vám musím povedať, že bude koniec s takými hrami, ako je Harry Potter. Neviem, či s Harry Potterom skončím, ale asi to tak bude. Pretože budem natáčať už asi iba z Xboxu, poprípadne toto Sport teda ešte. A keď mi dojde komp, tak budú aj na komp lepšie hry samozrejme. Možno aj Skyrim bude a také. Viete, čo tým myslím? Teraz sme priadne veľký. Tak, dobre. A áno, už sme hotoví. Vidíte, že máme mozek. Dobre, takže už máme mozek, takže môžeme ísť na súž už konečne. Už sme sa vyvinuli. Už sme dobrí. Takže si môžeme teraz vyvinúť príšerku, ale tu chcem ešte týchto napapať. No, takže my už asi väčšie nebudeme. No, vyzožerame ho. Mám ťa znižiť? No, takže nevadí. Robíme si teda tie nohy. Takže a tu máme, že vlastne tuto homesožravec sme boli. A tu máme takže, jak sme vyzerali. Tu sme zdechli 4 krát, tu sme zdechli 11 krát. Pekne, tu sme zase zdechli aj tu a potom sme sa vlastne vyvinuli na
takéhoto až od takéhoto na takéhoto. Takže, OK. Ideme si vytvoriť tú príšerku. Takže budeme vyzerať ale úplne inak teraz. Ani tá postava, aj tá tvorba bude celkovo úplne iná, ako pri tej príšerke. Vidíte, tu už máme takto, si môžeme pokúkať. Toto môžeme dať dopreč, aj toto dopreč, aj toto dopreč. Toto si skrátime, aj toto. Musíš byť úplne tenučka, takže odtiaľto si budem začínať. A ja by som chcel nejakého lietajúceho, takže budeme vyzerať asi nejako takto. Takto. A tak. Tak. Vlastne toto nie. Vlastne toto áno, toto nie. A urobíme si ju vlastne takú ako keby motýla. No motýla by sa dalo povedať, ale zo začiatku ešte nebudeme mať krídla. Takže asi tak. Takže takto. Toto ho trošku pridáme, dobre. A toto už iba hlavu, takto. Takto môže byť, to fajnovo. A čo tu máme všetko, takže čelusť. Tam môže byť. Oko budeme mať takéto sú zlaté. Mať takéto oči. Takže tak a budú sa kúkať rovno takto. Presne. A za 130, takže nohy stoja 50, fújha. Tak to máme iba na dvoje nožičky. Tak. Mal by som našu príšerku trochu skrátiť. Takže takto bude vyzerať zatiaľ naša príšerka. A čo tu ešte máme? No, takže triska slúži na šprint, jed, púvap, spívanie a to je všetko vlastne asi to isté, no. Púvap, plynutie, držení, takže ja si dám púvap si dáme a neviem, aby to tak nebolo moc vidieť. Dám si to vlastne takto. Alebo dám si to takto na nohy. Dám si to takto, tak maličké. A takto, no. Dobre, môže byť. No, fajnovo. Fajnovo, môže byť. A motýli bývajú, že taký čierny. Takýto. No, ukáž sa, ak budeš vyzerať. Obľúť by sme nejakého takéhoto. A nevyzerá zle, dobre. Máme vybraté. OK. Ty môj ľudmurek. Teraz vyplávame na povrch. A to bude koniec tohto dielu. Fázy vývoje tvoru. Takže tu sa nám ukazujú nejakí tvorovia. Celkom slušní sú, pekní, no, musím uznať. Tak a ideme. Koskaty sme v tej vode, ak si všimnete. Ako malo by to byť rozmazané, síce je to rozmazané, ale je to aj kockaté. No teraz tu píška náš. Šuliprt, jak nič. No a tu už je naše stádo. A tu sa zabývame. No. Tak a sme tu. OK, takže si to môžete stopnúť a prečítate si to. Najviac ma bavila asi tá vesmírna, neviem prečo, lebo dosť ľudí bavila, ale mňa zrovna nie, no. Takže, vlastne ak máme tie otázniky, to sú vlastne takíto šulinovia. A za nimi sa môžeme buď skamarátiť s touto rasou, alebo ju proste zničiť. A nie, sorry, to som nechcel. To som nechcel a vlastne tu spievame.
Ale to vidíte, teraz za to sme od nich dostali takéto pekné nožičky. Ale vlastne toto už je koniec tohto dielu. Takže sme na suši, takže dúfam, že sa vám tento diel páčil. A dúfam, že ste si ho užili. A uvidíme sa na budúce, kde budeme pokračovať pri pátraní na suchu. Takže čaute.